Dobré ráno, drahí priatelia, dnes je 24. augusta. Pozdravujem vás z rumunskej Oradej, kde silné ranné slnko sľubuje veľmi horúci deň a dosť zle sa mi kvôli nemu pozerá do kamery. Dnes robím video o situácii v našom holubníku na konci sezóny a len trošku o výsledkoch, ktoré sme dosiahli. Nájdete ich veľmi jednoducho na Columba v sekcii Bihor. Sú, ak to tak môžem povedať, celkom uspokojivé. Samozrejme, mohli byť aj lepšie, ale vypichnem vám pár pozitív, ktoré som v tejto sezóne objavil. Poďme sa pozrieť na holuby. Sezóna sa skončila pretekmi v Berlíne, kde sme nasadili 16 holubov a 8 sa umiestnilo. Myslím, že momentálne je doma asi 13 holubov, lebo práve pred 3 dňami dorazil ďalší a ešte asi 2 prišli v tom intervale od vypustenia až do teraz. Je to však prvýkrát, čo som mal relatívny úspech, ak to tak môžem povedať, pri hre s holubmi na prirodzenú metódu. Moja skúsenosť s prirodzenou metódou končí v roku 2004, keď som začal hrať s vdovcami. Skúšal som ešte v roku 2019 hrať s nejakými samicami na prirodzenú metódu, ale vôbec mi to nevyšlo. Ale tento rok, vďaka tomu, ako prebiehala sezóna a ako sa holuby správali, som ich nechal a pripravil špeciálne na Berlín na prirodzenú metódu. Mal som 2 samice, ktoré sedeli na mláďatách, vlastne to boli vajíčka staré 10 až 12 dní a tak som im podložil malé mláďatá a zvyšok bol na 5, 6 či 7 dňových vajíčkach a holuby sa napokon vrátili, dalo by sa povedať celkom uspokojivo. V etape Berlín sa nám podarilo obsadiť pekné 5. miesto v rámci župy Bihor so samicou 031, ktorá je dcérou už známej samice Lagerta. Čo som vlastne urobil hneď potom, ako sa holuby vrátili domov. Už po niekoľkých dňoch som samozrejme dal všetky holuby dokopy na jednu sériu mláďat a pokúsili sme sa zostaviť aj niekoľko skutočne špeciálnych párov. 2 z nich sú teraz umiestnené v Eddieho malej klietke a práve tu môžete vidieť 015. On a jeho sestra absolvovali 3 extrémne preteky a za každým sa úspešne umiestnili. Je z línie holubov Kip v kombinácii s holubmi Cichindel, čo je naša kombinácia, ktorá nám aspoň tento a minulý rok urobila veľkú radosť. Aj v roku 2001 bola samica Unica s 2 prvými miestami, tiež kombináciou z tejto oblasti. No a čo som urobil s týmto samcom? Je to vnúk páru syn Golden Gloria Lagerta. Ak sledujete naše siete, keď zverejňujeme na Pigeons, uvidíte veľa holubov z tejto kombinácie. Hej. Čo som s ním urobil? Dal som ho s jeho matkou a pozrite sa, už majú svoje úplne prvé vajíčko. Toto je samica 4988. Toto je samica, ktorú som získal priamo od našich priateľov, od rodiny Kipovcov z Nemecka. Je to naozaj veľmi pekný holub a dajte si pozor, pretože práve z tejto samice máme 3 holuby, ktoré sa úspešne vrátili z Berlína. Samica 188 je po samcovi, ktorý reprezentoval Nemecko na olympiáde v Bruseli v roku 2017 za rodinu Kipovcov a matka je Pride of St. Vincent, prvý medzinárodná St. Vincent 2016. Teraz, keď už dôkladne poznám tamojšie pretekárske etapy, ich skutočnú náročnosť a obťažnosť, si tieto holuby vážim oveľa viac a nesmierne ma teší, že ako som už spomínal, mám 3 holuby. Jeho sestru a ešte jednu samicu, ktoré pochádzajú práve po tejto samici 188 a odteraz sa budeme špeciálne zameriavať na potomstvo tejto samice a na to, ako s ním budeme pracovať. Takže tu je samostatný oddiel pre tento pár. Prečo som to urobil? Pretože samec bol spárený práve so svojou sestrou a musel som ich nejako oddeliť. Ale no tak, daj nám pokoj. Musel som ich nejako oddeliť od ostatných holubov, aby mohol vytvoriť tento pár so svojou matkou. Mláďata samozrejme pôjdu priamo do chovného oddelenia a uvidíte ich vo videách túto jeseň. V
tejto súvislosti vás pozývam, aby ste nás sledovali, ako začíname postupne sústreďovať holuby na rodiny, ktoré fungujú a prinášajú výsledky a pomaly vyraďovať všetky tie, ktoré držíme zbytočne. Odporúčam vám robiť to isté. Teraz prejdeme do ďalšieho oddelenia, kde máme ostatné, ktoré napokon ukončili sezónu roku 2026. Lietalo viac samíc než samcov, no boli to práve oni, kto v roku 2026 odviedol tú najväčšiu drinu a dosiahli výsledky, aké napokon dosiahli. A čo ma naopak skutočne veľmi teší, je ten fakt, že sa mi podarilo udržať 22 holubov z tých 58, s ktorými som pôvodne začínal. Úprimne si myslím, že je to vôbec prvýkrát, aspoň teda odkedy som vlastnoručne postavil tento holubník, čo mi zostalo až toľko holubov. Počas zimného obdobia z tých všetkých, čo lietali, ako som už predtým spomínal, približne 12 až 13 jedincov letelo práve na Berlín. Z nich sa celkovo 8 kusov dokázalo aj úspešne umiestniť v pretekoch. A niektorí z tých, čo sú tu, mi dávajú celkom dobré nádeje na úspech v roku 2027. Toto je tá konkrétna samička, ktorá sa ako prvá vrátila z národných pretekov v Berlíne a následne absolvovala ešte ďalšie dve náročné maratónske etapy. Túto sme takisto nechali na párenie. Dokonca už v hniezde zniesla svoje prvé vajíčko. A ako som vám už predtým rozprával o týchto veciach, no čo sa deje, ty jeden nezbedník? Choď už. Tak. 367K, to je sestra toho samca, ktorého sme točili predtým. Pozrite sa na nich, ako sa podobajú. Aj ona má 3 odletené extrémy, 3 umiestnenia a tam dole môžete vidieť tú slávnu anténu, ktorá ma už preslávila po tom, čo som mal odvahu ju propagovať. Nemôžem s určitosťou tvrdiť, že by celkový počet zostávajúcich holubov mal nejaký priamy súvis s tou anténou, ale vedzte, že u nás na západe sú tie preteky naozaj ťažké, priam mimoriadne ťažké a stráca sa tam obrovské množstvo toho holubov. To, že máme v našom holubníku stále 22 holubov, sa môže v niektorých iných častiach našej krajiny zdať ako nízke číslo, ale verte mi, nie je to také jednoduché. Ďalšia vec, ktorá podľa mňa mala priaznivý vplyv, je spôsob, akým som upravil holubník a vetranie, čo som ukazoval v predchádzajúcom videu, ktoré vám odporúčam. Mohli ste vidieť, že som otvoril zadnú časť holubníka, čím vznikol prúd vzduchu, ktorý tu stúpa a na druhej strane klesá a myslím, že je to ďalšia silná stránka holubníka a toho, ako sa holuby správali. Nedostatok kyslíka a zlé vetranie spôsobujú, že sa holuby nedokážu dostať do svojej najlepšej formy a automaticky nepodávajú také výkony, aké by v skutočnosti mohli. No o tejto problematike sme už podrobne hovorili. Takto nejako vyzerá dnes, 24. augusta, holubník s naším pretekárskym tímom. Čakám na váš názor v komentároch a na záver by som vás chcel o niečo poprosiť. Ak ste sa ešte neprihlásili na odber, pozývam vás, aby ste tak urobili. Naším cieľom je vytvoriť na tomto kanáli najkrajšiu globálnu online komunitu, kde sa budeme učiť jeden od druhého. A nehanbi sa, napíš mi do komentára svoj názor. Ďakujem.